Minule sa nás niekto pýtal, ako zvládame obsluhovať 150 fotopascí a hlavne spracovať dáta z nich. Každý mesiac je to niekoľko tisíc záberov, ktoré fotopasce vytvoria. A keby sme to mali robiť ručne ako na začiatku, tak nás toho asi budú dosť boleť oči. Takže dneska vám dám taký nákuk. Sice to není video z lesa, je to video z mojej kancelárie, ale ukážem vám, ako si s tým vieme poradiť. Každá karta z fotopasce je iba maličký útržok, sú to možno 2 sekundy pohybu, nejaký nočný prechod, niekedy iba zvuk zachytený niekde v diaľke. Keď ich máte dostatočne veľa, poskladá sa vám mozaika príbehov, ktoré sa v prírode neustále odohrávajú. Preto máme systém, ktorý sme dlho potrebovali, nie aby sme ušetrili prácu, ale aby sme ju vôbec stihli robiť v tom malom týme, ktorý máme. Karty dáme do čítačky, spustíme skript a ten spraví prvú vrstvu roboty, skopíruje dáta, zálohuje ich a vyberie zábery, na ktorých sú zvieratá a pri mnohých aj navrhne, aký druh na nich je. Nie je to žiadne kúzlo alebo trik, stále to po ňom musíme kontrolovať, ale už aspoň nehľadáme ihlu v kope sena, ale vieme, kam sa máme pozerať. A to je celé. Technika nám prácu neberie, iba nás baví tej najnudnejšej časti a vďaka tomu si my môžeme všímať to podstatné a spájať si udalosti a sledovať, čo sa deje v živote našich rysov. Dá sa povedať, že v lese máme 150 tichých očí a uší a doma musíme iba pochopiť, čo vlastne videli. Takže takto z malých útržkov skladáme zvieracie príbehy, budeme ich s vami aj naďalej zdieľať a to najlepšie uvidíte vo filme budúci rok. Ďakujeme všetkým, ktorí nám pomáhajú a našim partnerom za podporu, vďaka ktorej môžeme robiť film naplno.